Vo svojom predošlom videu príspevku som hovoril o stránke Redbubble, ktorá predstavuje jednu z mnohých stránok, na ktorých sa naozaj reálne dajú zarobiť peniaze. V dnešnom videu a v niekoľkých ďalších videách sa pozrieme na ďalšie typy stránok, ktoré vám umožňujú zarobiť reálne peniaze. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, vítajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Tak ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dnešné video a pravdepodobne aj niekoľko ďalších v tejto sérii bude o webových stránkach, ktoré vám umožnia zarobiť reálne peniaze. Takže nebudeme sa rozprávať o nejakých klikačkách, reklamných systémoch a podobne. Budeme sa baviť o nejakých stránkach, kde ponúkate alebo budete ponúkať nejaké produkty alebo služby, ktoré si nachádzajú svojich reálnych odberateľov. Inak, pokiaľ sledujete či už moje videá alebo môj podcast, tí, ktorí neviete, mám aj podcast Martina Prodaja, kde sa venujem rozličným podnikateľským modelom a vôbec budovaním takého ideálneho životného štýlu, tak peniaze, veľmi všeobecne teraz budem hovoriť, peniaze získavate tam, kedy ponúkate pre druhú stranu nejakú hodnotu. Tá hodnota môže byť generovaná alebo vytváraná buď nejakým produktom alebo nejakou službou. Ten produkt môže byť napríklad nejaký koláč alebo upečenie kváskového chleba alebo uštrikovanie čiapky, čokoľvek. Áno. A tento produkt má pre niekoho nejakú hodnotu a ten niekto je ochotný za túto hodnotu zaplatiť nejakú čiastku. To isté, len v bledoružovom, sa týka služieb. To znamená, že vy viete alebo ovládate niečo, čo nejaká druhá strana potrebuje. Viete napríklad vymeniť vodovodné potrubie, alebo viete vymeniť žiarovku, alebo viete niekoho pripraviť na výberový pohovor, alebo viete niekoho naučiť hrať na gitaru. Skrátka, dobre, odovzdávate alebo predávate knowledge alebo znalosti. A v tomto vlastne, v týchto dvoch prípadoch naozaj môže dôjsť k tomu, že zarábate nejaké peniaze alebo zarábate reálne peniaze. Áno, mohli by sme špekulovať a diskutovať, či klikačky a reklamné systémy a iné pyramidové systémy, kde zarábate v podstate na tom, že niekto iný pod vami kupuje ten tovar, vy ho nakupujete v nosteňom zľave, blablabla, či to naozaj spadá do nejakej kategórie toho, že vytvárate hodnotu pre toho druhého. Možno áno, možno nie. No, ale o tom nebudeme teraz diskutovať, tak ako som hovoril, budeme sa teraz venovať stránkám, ktoré vám umožňujú vygenerovať, ponúkať buď nejaké produkty, alebo nejaké služby a na týchto službách budete zarábať. V minulom videu som sa venoval tomu, ako predávať merch na stránke Redbubble, odkaz nájdete niekde tu na hore. Takýchto podobných stránok je niekoľko, ja sa ich budem snažiť prejsť a ukázať vám to, ako to tam funguje, ako to tam vyzerá, aký je vlastne ten business model. No a dneska sa budeme venovať mojej obľúbenej stránke, ktorá sa volá Fever. A je to vlastne stránka alebo portál, ktorý ponúka tzv. Microjobs alebo microgig, mohli by sme ich definovať ako mikropráce. Áno, mikropráce, mikrozakázky, ktorých hodnota začína na nejakých 5 dolároch. To si povede, 5 dolárov, to je ako celkom nič. Ale netreba sa týmto nechať odradiť, pretože to je len naozaj nejaká základná metrika, s ktorou Fever pracuje. Vy si môžete tie svoje gigy alebo tie svoje joby, ktoré ponúkate, naceniť podľa ľubovôle. To znamená, že aj keď ten základ je tých 5 dolárov, vy si tú danú zručnosť, ktorú vy ovládate a ktorú viete, tak si ju viete naceniť podľa seba. To znamená, že môžete v rámci toho jedného gigu zarobiť nie 5, ale kľudne 10, 15, 20, 50, 100, 200, 300 eur. Obrovskou výhodou Feveru je, že je to kvázi globálna platforma. To znamená, že vy viete
zachytiť obrovské množstvo potenciálnych zákazníkov. Takým ekvivalentom Fiverru na našej slovenskej a českej scéne je portál Ja spravím, o ktorom možno v budúcnosti takisto natočím nejaké video, ktorý, jeho výhoda je fajn, že všetko sprocesujú, inak to urobí všetko Fiverr takisto, len nevýhoda hold proste ten slovenský alebo ten český trh v porovnaní napríklad s tým anglicky hovoriacím trhom je jednoducho kvapka v mori. Áno, ja teda nemám žiadne čísla, ktoré by som to vedel podložiť, ale už aj na základe toho, keď to porovnám, že koľko zákazok mi prichádza možno z Fiverru, koľko zákazok mi prichádza z Ja spravím, tak viem povedať, že jednoducho proste ten anglicky hovoriaci trh je naozaj zaujímavejší. Takže možno zo pár takých dôležitých vecí, ktoré sa Fiverru týkajú. Potrebujete mať samozrejme vytvorený nejaký gig alebo niečo, čo budete ponúkať. Na to sa pozrieme za chvíľku, že aké široké spektrum rozličných gigov, rozličných jobov viete ponúkať. A tuto naozaj sa dá povedať, že kreativite sa medze nekladú a vy skutočne si môžete vymyslieť čokoľvek. A pri tom obrovskom zábere, pri tom obrovskom dopade je celkom dosť dobre možné, že zrovna o túto aktivitu, o túto službu bude mať niekto záujem. Dobre, čo je ďalej dôležité? Je ďalej dôležité mať buď PayPal účet, alebo bankový účet. To znamená, že kde vám vlastne Fiverr bude peniaze vyplácať. Ne? To znamená, že vy predáte nejakú službu, Fiverr si z toho berie nejakú províziu, myslím, že 20%. A to je teraz dôležitá informácia, zhruba po 2 týždňoch, to je taký ten akoby taká tá nevýhoda toho portálu, že zhruba po 2 týždňoch tie peniaze sú uvoľnené a môžete si ich presunúť buď na PayPal účet alebo na bankový účet. Čiže nerátajte s tým, že niečo predáte a okamžite budete mať tie peniaze k dispozícii. To sa vám môže podariť až pri dosiahnutí, myslím, že tam sú levely predajcov, keď dosiahnete level 3. Vtedy sa tá čakacia doba skracuje. Buď sa skracuje okamžite, to teraz už úplne neviem presne, lebo tie podmienky sa menia, tie levely sa vyhodnocujú alebo prehodnocujú každý mesiac, to znamená, že buď ste bez levelu, ste level 1, ste level 2, alebo ste level 3 a myslím, že až v leveli 3 ako predajca, ako level 3, aj Ja spravím ma také levely, takže v tomto leveli sa vám skracuje tá čakacia doba. Takže toto je potrebné mať, zase logicky, keďže jednáte s anglicky hovoriacím trhom, tak je dobré mať minimálne základy nejaké angličtiny. A ďalšia vec, na ktorú je potrebné sa pripraviť, je pripraviť sa na vyjednávanie. Veľmi často totiž vás budú zákazníci oslovovať so žiadosťou o tzv. Custom offer alebo zakázku na kľúč alebo na mieru, by sme mohli skôr povedať. Čiže vy máte jednak prednastavené svoje cenové hladiny pri tých svojich joboch alebo pri tých svojich gigoch, ako sú dané, ale a ten proces objednávania je veľmi jednoduchý. Hej, to znamená, že ten zákazník ide na ten váš profil, pozrie si ten gig, pozrieme si, ako to vyzerá, zaklikne si, čo vlastne potrebuje a zaplatí. Zaplatí teda dopredu, hej, žiadne nejaké platenie po, zaplatí hneď. Tie peniaze sú kvázi v nejakej úschove, by sme mohli povedať. A vy dodáte zákazku, keď je to jednoduchá zákazka, to môže byť načítanie nejakého textu, urobenie nejakej jednoduchej grafiky a tak ďalej. No tak vlastne a zašlete, pri objednávke sa zadáva aj dĺžka dodania alebo doba dodania, to znamená, že vy si môžete zadefinovať, že job číslo 1, vytvorenie jednoduchého loga stojí 10 eur a trvá 5 dní, no tak vlastne po tých 5 dňoch vás systém vyzve na to, aby ste tú zákazku zaslali. Teraz je loptička na strane zákazníka, ktorý má možnosť sa k tomu systému, respektíve k tej zákazke, vyjadriť. Pokiaľ tak neurobí do 3 dní, tak je automaticky zákazka uzatvorená vo váš prospech. Peniaze sú pripísané na váš účet vo Fiverri a je tam nejaký proces, ako som povedal,
kde čakáte, kedy po tých dvoch týždňoch, keď ste taký ten úplne začínajúci alebo štandardný predajca, kedy po tých dvoch týždňoch si tie peniaze môžete previesť na svoj účet. Čo je veľmi dôležité, čo chcem ešte povedať, že keď budete nastavovať ceny ad 1, rátajte teda s tým, že Fiverr si niečo berie, a ad 2 rátajte s tým, že väčšina zákazníkov alebo väčšina zákaziek je v dolároch, takže nezabudnite aj na nejaký konverzný kurz, to znamená, že aby ste, pokiaľ máte vašu zakázku štandardne naceňovanú v eurách, a povedzme je to, neviem, 10 euro alebo 100 euro, tak si to potom prenásobte, že koľko to bude v dolároch, lebo zákazníkovi posielate, respektíve on platí cenu v dolároch a vy pri tom prepočte by ste mohli strácať, takže na to si je takisto potrebné dať pozor. Zákazníkovi v princípe vy sami za seba neposielate žiadnu faktúru. Fiverr myslím, že umožňuje vystavenie faktúry na požiadanie a zaslanie zákazníkovi. Vy si potom ten príjem normálne zakomponujete do účtovníctva ako príjem a vystavíte si nejakú protifaktúru, ale samozrejme vy Fiverru neposielate faktúru za to, že vám on tie peniaze poslal. Je tam nejaký zoznam tých platieb, ktoré Fiverr urobil, a tie s tými potom pracujete v rámci účtovníctva, ale hovorím, toto sú účtovnícke veci, tým až tak veľmi nerozumiem. Keď to chcete vedieť presne, tak vždycky je potrebné sa v tomto obrátiť na účtovníka. Dobre, myslím si, že takto som povedal asi všetky dôležité veci, ktoré sa týkajú zarábania na stránke fiverr.com. Zase, prosím vás, to, že hovoríme o zarábaní, to neznamená, že vám budú padať pečené holuby z neba rovno do huby a že tie zákazky sa vám budú sypať. Áno, môžete, a pozrieme sa na to, môžete naozaj trafiť na zlatú žilu, a skutočne, keď si pozriete niektorých predajcov, tak tam vidíte u tých profilov, že koľko tých zákazok predal. To znamená, že on častokrát za tými menami alebo za tými profilmi nie je jednotlivec, ale nachádza sa tam povedzme celá firma alebo celý tím ľudí, ktorí pracujú na tom, aby tie zákazky naozaj frčali, aby to šlo jedna od druhej, aby tam boli tie obraty. Takže tam kľudne môžete vidieť, že ten človek predal 1000 alebo 10 000 kusov tej zákazky, vynásupte si to krát 5 a už sa dostávate k zaujímavým peniazom. To je tá lepšia stránka, to je to, keď si predstavíme, že wow, mám povedzme zákazku za, ja neviem, 25 eur, keby som predal 4 týždenne, tak to mám 100 eur, keď predám 4 týždenne a mesiac má 4 týždne, tak každý týždeň zarobím 100 eur, no tak mám 400. A to už je zaujímavý peniazik. Keď to, čo je zaujímavý peniaz, to je relatívne, niekto to má, že zaujímavý peniaz je 10, 25, 50, 100, niekto až tá tisícka je pre neho zaujímavý peniaz. Čiže, čo ale chcem povedať je, že teda skrátka dobre, nečakajte, že sa vám to nejak akože brutálne rozbehne. Hej. Vnímajte to ako budovanie nejakého aktíva, aj mne trvalo veľmi, veľmi dlho, roky, kým som si vybudoval veľmi dobré hodnotenie, kým som si vybudoval nejakú databázu klientov, ktorí sa teraz pravidelne na mňa obracajú so žiadosťami o vytvorenie nejakej zakázky, a môžem povedať, že je to výsledok nejakého minimálne niekoľkoročného snaženia, kedy budujete tú svoju pozíciu na tom trhu, ale keď ste zastabilizovaní, nechcem povedať, že sa môžete na to spoľahnúť, to určite nie, lebo dneska sa nemôžete spoľahnúť na nič, ale ako som povedal na začiatku, keď tých streamov podobného charakteru máte niekoľko, tak z toho môžete v konečnom dôsledku vyskladať veľmi pekné portfólium príjmové, kde nie ste závislí na nejakom zamestnávateľovi. Dobre priateľa, takže toľko k tomu, pokiaľ by ste mali nejaké otázky k Fiverru, dávajte to potom dole do komentárov. Samozrejme nezabudnite lajknúť, zdieľať toto video, nezabudnite ma sledovať na ostatných sociálnych sieťach, či už je to Facebook alebo Instagram, vypočujte si takisto moje podcasty. No a poďme sa teraz pozrieť na to, čo nám Fiverr môže ponúknuť a kde by sme tam vedeli urobiť nejaké tie peniažky. Poďme na to. Poďme sa teda pozrieť na stránku fiverr.com. Je to veľmi jednoduché. Dostanete sa na homepage, kde získate také tie prvé informácie o stránke ako takej.
Tu na vidíte, že máme nejaké vyhľadávacie políčko, ktoré nám vlastne umožní v prípade, že my sme nákupcovia alebo chceme kúpiť niečo, tak si môžeme vybrať nejakú službu alebo sa môžeme prekliknúť cez to, čo je populárne. Inak toto je práve zaujímavé, pretože samozrejme, tak ako napríklad pri predaji na eBay alebo na Amazone, už som o tom rozprával, nechcete vymýšľať koleso, nechcete vymýšľať služby alebo veci, o ktoré nie je záujem, ktoré nikto nechce. V ideálnom prípade chcete začať ponúkať veci, ktoré majú nejaký dopyt jasne definovaný a už dokázaný alebo ukázaný dopyt. Čiže tu na vidíte, že medzi týmito populárnymi službami, ktoré sú veľmi často dopytované, je nejaký voice-over, to znamená nahrávanie, to je inak napríklad moja kategória, preklady, návrh loga, články alebo písanie teda blogových postov. Tu si potom môžeme ďalej prezrieť známe alebo populárne služby, ktoré sú ponúkané, jednak v rámci takých týchto okienok, ale aj tu navidíte, že čo všetko sa tu dá nájsť a čo všetko môžete ponúknuť. Takže či už je to z oblasti grafiky a dizajnu, digitálneho marketingu, áno, môžete vytvoriť nejakú web analýzu, domain research, môžete vytvoriť e-mailovú sekvenciu, môžete si zaplatiť trafik na vašu web stránku alebo môžete ponúknuť niekomu inému, kto chce trafik na web stránku. Potom tu máme písanie a preklady, video a animácia, veľmi populárna a veľmi, by som povedal, že do popredia sa tlačiaca oblasť alebo segment alebo níž, kde naozaj ten dopyt je vysoký. A pokiaľ máte zručnosti, máte techniku, máte software, s ktorým viete pracovať, viete vytvárať jednoduché videá, tak toto naozaj môže byť zlatá baňa pre vás. Hudba a audio. Audio teda jednak hudba, tvorba hudby, tvorba notových záznamov, jinglov, zvukových efektov a tak ďalej a tak ďalej. Takisto to môže byť tvorba podcastov, nahrávanie veľmi na prvom mieste, teda voice over. Voice over to znamená, že rozličné služby, ktoré súvisia s tým, že prepožičiate svoj hlas, či už na nejakú reklamu, text, nejakú hlášku do nejaké aplikácie alebo do nejakej webovej, či už aplikácie na telefóne alebo nejaké webové aplikácie. Obrovský trh, kedy povedzme spoločnosti, ktoré chcú vstúpiť na slovenský trh a majú rozhranie v angličtine alebo v nemčine, tak hľadajú hlasy, ktoré im predabujú tie povedzme pri dizajnovaní telefónnej centrály. Ano, potrebujú mať tie nahrávky v slovenčine, keď zákazník volá do ich firmy, aby ho ten slovenský hlas mohol navigovať tam, kam sa vlastne zákazník potrebuje dostať. Programovanie, technológie, biznis, virtuálne asistentky, veľmi, veľmi žiadaná oblasť, veľmi žiadaná služba. Už sa to rozmáha relatívne aj na Slovensku, pokiaľ chcete fungovať ako virtuálna asistentka alebo virtuálny asistent aj na tom globálnom trhu. Takisto je to veľmi, veľmi žiadaná služba. Pravda je, to je také zaujímavé, že hodne veľa týchto služieb sa zgrupuje z Indie alebo Filipín, čo je dané dvoma vecami. Ad jedna jazykovou znalosťou, to znamená, že India, Filipíny, títo ľudia vedia hovoriť relatívne, alebo vedia hovoriť po anglicky, veľká výhoda, a ich životné náklady, a častokrát, a to dokonca aj v porovnaní s Európou alebo so Slovenskou, sú ešte nižšie, čiže tú službu vedia ponúkať za relatívne lacný peniaz, kde už si častokrát človek aj kladie otázku, že či to je vôbec konkurencie schopné, áno, že či ste ochotní to robiť. A to už je potom otázka tej cenotvorby, že ako si naceníte tie vaše služby. Lifestyle, áno, nejaké online lekcie, virálne videá, no aj spiritual healing, ani neviem, že čo sa tu vlastne všetko nachádza. Astrológia, pravdepodobne môže vám niekto urobiť nejaký horoskop alebo vypracovanie nejakého stravovacieho plánu, pokiaľ ste trošku vo fitness alebo health alebo nutrition poradca alebo výživový poradca, viete vypracovávať nejaké nutričné plány. Takisto vo všeobecnosti táto oblasť health and fitness, obrovský segment, kde sa naozaj dajú zarobiť zaujímavé peniaze. Tuto sú nejaké celkové akoby industrie alebo segmenty. Čiže vidíte, že tých možností je úplne, že absolútne
nespočetne alebo nespočítanie. Takže poďme sa pozrieť napríklad k tomu sa vrátime, ešte si to preskrolujme nižšie. Opäť nejakým spôsobom môžete preskúmať ten trh. A to je dobré urobiť si prieskum toho trhu, prieskum toho, po čom je dopyt, čo ľudia chcú, čo ľudia kupujú. Takže opäť nejaké reklamné materiály, vytvorenie. Inak je zaujímavé, a mnohí ľudia to robia, a robia to veľmi fikane. Niekoľkokrát som to videl na YouTube. Predstavte si, že si vytvoríte gig, kde ponúkate tvorbu webovej stránky. A pritom ale napríklad ste webovú stránku v živote nevytvorili. Ale túto tvorbu webovej stránky si viete naceniť na povedzme $150. A keď vám príde zakázka a zákazník je skasírovaný vo výške tých $150, čo urobíte vy? Nájdete niekoho, kto tú službu urobí za $50 alebo za $100. Mohli by sme povedať, že sa jedná o určitú formu arbitráže, kedy v podstate ten istý akoby lacno nakúpite a draho predáte, hej, systém, ktorý funguje na burze a tak ďalej. Takýmto spôsobom si v podstate viete vytvoriť nejakú sociálnu social media agency, viete si urobiť akoby web developerský projekt. Hej. Je to o tom, že vlastne využívate, to nie je niečo, čo by bolo zakázané alebo nedovolené. Skrátka dobre, je to systém, ktorý vám to umožňuje a pokiaľ máte na to tie bunky, pokiaľ to viete domyslieť dokonca a viete komunikovať s tými zákazníkmi, pretože ono je to hodne o tej komunikácii s tými zákazníkmi a viete byť veľmi flexibilný, tak viete naozaj si vytvoriť obrovské portfólio gigov, ktoré nie nevyhnutne musíte realizovať vy, môže to realizovať niekto iný za vás, to znamená, že vy dostanete gig, ktorý je zaplatený, ale to je také zaujímavé, vždy sa nájde niekto, kto je ochotný to urobiť za menej peňazí. Samozrejme, treba rozmýšľať aj na kvalitou, či kvalita zostane zachovaná, ale povedzme, že teda rátajme s niekým, kto vie dodať náležitú kvalitu za nižšiu cenu, no tak vlastne ste len ten procesor, ktorý sprocesúva tie objednávky a tie zakázky a presúva ich z jednoho miesta na druhé a potom ich doručuje. Takže toto je len taký trik alebo taká finta, ako vlastne môžete na tom Fiverr mať mnohonásobne viac gigov, bez ohľadu na to, či tie gigy alebo či tie zručnosti, ktoré máte, či ich viete ovládať alebo ich neviete ovládať. Dobre, poďme sa pozrieť, takže toto je tá úvodná stránka, kde je to skôr o tom, že teda sa hľadáte alebo ste tým, ktorý hľadá, to znamená dopytuje, ste kupec. Keď sa chcete prihlásiť, veľmi jednoduché, prihlásite sa cez Facebook, Google, veľmi jednoduché, ale my sa chceme stať predajcom, chceme predávať, takže z tej prvotnej stránky sa preklikneme na Become a Seller. Zase ten proces prihlásenia a registrovania, ten tam zostáva rovnaký, to si dáme teraz preč. Čiže opäť trošku tá stránka je iná a tu na nás budú zaujímať ten proces. Ten proces už som vysvetloval v úvode toho videa, ale veľmi jednoduchý. Vytvoríte nejaký gig, vytvoríte nejakú ponuku, to môže byť logo, voiceover, whatever. Doručíte tú svoju prácu tomu zákazníkovi, je tam nejaká komunikácia, diskusia o tom, ako to má byť, nejaké úpravy a tak ďalej. No a nakoniec dostanete zaplatené. Tie paymenty alebo tie platby sú potom transformované na váš účet v Fiverr, keď je zakázka buď manuálne uzatvorená kupujúcim, alebo po 3 dňoch je automaticky uzatvorená. Tak poďme ďalej, tu sú nejaké Q&A, ktoré nám pomôžu zodpovedať niektoré otázky. To znamená, že čo môžeme predávať? Áno, samotný Fiverr vás podporuje v tom, aby ste boli kreatívni, môžete ponúkať akúkoľvek službu, ako si to len predstavujete, pokiaľ to samozrejme je legálne a je to v súlade s tými pravidlami Fiverru samotnému. Je tam cez 200 kategórií, takže si môžete vybrať. Koľko peňazí si dokážete zarobiť? Toto je veľmi, veľmi individuálne. Pokiaľ viete dobre po anglicky, pokiaľ vyberiete dobrý gig, tak skutočne Fiverr môže fungovať ako váš full-time income. Hej? Full-time income. Naozaj to záleží od toho, že aký typ služby používate, ale keď si zoberiete,
že povedzme na ten full-time income, ten full-time income môže byť medzi 800, 900, možno 1000 eur pre takého bežného Slováka, tých 1000 eur mesačne je už taká veľmi slušná čiastka. Ale keď máte široké portfólio, ja mám napríklad relatívne úzke portfólio, ja ponúkam len jeden typ služieb, ale keď ich máte viacero a máte veľa zákazníkov, tak naozaj sa to môže stať vašim full-time jobom zase. Tu na treba povedať jednu vec, ktorú opakujem v situáciách, keď hovorím o predaji na Amazone alebo eBay. Hráte na ihrisku Fever. Fever má svoje pravidlá. Fever, keď si povie, že váš účet zavrie, tak ho jednoducho zavrie a neurobíte s tým ani meké F. Čiže, čo to znamená? Ak aj máte už rozbehnutý nejaký biznis, nejaký job na Fevery, generuje vám to nejaký príjem, hľadajte spôsoby, ako to diverzifikovať. Založte si vlastnú stránku, budujte vlastnú e-mailovú databázu a tak ďalej, aby ste neboli závislí. Čiže ja keď ponúkam hlasové služby, neponúkam ich len cez Fever, ale už aj na iných stránkach, možno si o nich povieme niekedy v budúcnosti. Takže bacha na to, aby ste sa nestali do veľkých problémov vtedy, keď budete veľmi odkazaní na Fever a to nemusí byť zámerne. Urobíte nejakú chybu, alebo zase sa zmenia nejaké pravidlá na Fevery a koniec. Takže na to dávať veľký pozor. Nechcem povedať, že koľko peňazí môžem zarobiť, že sky is the limit. Není to úplne pravda. Akože technicky áno, alebo teda systémovo áno, ten systém vám umožňuje zarobiť 1000, 2000, 3000, 5000, hoci koľko eur, ale není to zase úplne také jednoduché, ako by to na prvý pohľad mohlo vyzerať. Áno, preto som aj hovoril v úvode, že sú profily, za ktorými sa skrýva akoby celá agentúra. To znamená, že oni sú schopní vybaviť povedzme 100 zakázok za 3 dni. Áno, každá zakázka za 10 eur, čiže máte 1000 za 3 dni, ale pracuje na tom tým 10 ľudí a teda ergo tých 10 tisíc alebo tých 1000 eur za tie 3 dni sa potom bude musieť nejak v rámci nejakého vyúčtovania rozdeliť medzi tých ľudí a tak ďalej a tak ďalej. Otázka, koľko to stojí, o tom som povedal, dostávate, alebo je vám odovzdaných 80%, takže Fever si necháva 20% z tej platby, ktorú zákazník uskutoční a nezabudnite, že je to v dolároch. Koľko času mám do toho alebo do toho musím investovať? Áno, je to veľmi flexibilné, potrebujete na začiatku investovať nejaký čas, aby ste sa oboznámili s tým marketplaceom, s tým trhom a potom sa rozhodnete, že koľko času do toho budete chcieť investovať. Toto zase toto tvrdenie alebo táto veta vychádza z toho, že sú ľudia, po ktorých službách je obrovský dopyt. Áno, to znamená, že nestíhajú uspokojiť tú zákazku. Skvelá práca napríklad, skvelé referencie, skvelá komunikácia so zákazníkom. Všetky tieto elementy spôsobujú, že samozrejme taký človek na tom trhu je žiadaný a ostatní budú chcieť od neho kúpiť, ale keď je to len jeden človek, tak sa nerozkrája, aj jeho deň má len 24 hodín, z toho časť musí spať a odpočívať nemôže robiť 18 hodín denne v kuse. Čiže toto je potom o tom, že keď si predstavíte, že koľko je maximum, áno, koľko tomu chcete investovať, aby ste mali nejaký časový rámec. To je to, o čom hovorím pri podnikaní. Ako naceniť moju službu? Oni tam vytvárajú nejaké packages alebo nejaké balíčky, čiže vy to môžete naceniť kdekoľvek od $5 do $990 a vytvárate nejaké balíčky. To môže byť nejaký basic, silver, gold alebo nejaké levely, že základný, bronzový a strieborný alebo bronzový, strieborný, zlatý balíček. To znamená, že častokrát tie služby, ktoré ľudia nakupujú, tak nakupujú v nejakom package, v niečom, že je tam viacero vecí. Áno, to znamená, alebo tam môže byť kombinácia, alebo to môžu byť cenové hladiny. Hej, že prvý balíček, povedzme, dám príklad, kúpi si len jednoduché logo. Áno, tak to môže stať, povedzme, $10. Druhý balíček, je tam logo a je tam aj zdrojový súbor alebo súbor z Photoshopu, kde to logo bolo vytvorené. Áno, package bronze alebo silver.
$15, áno. A potom tam môže byť tretí balíček, kde máte logo, je tam ten zdrojový súbor a ešte dostanete k tomu básničku napríklad, hej, na mieru napísanú a to si naceníte na $50. Čiže v takýchto packageoch môžete tú svoju službu vytvoriť a potom sú tam ešte rozličné príplatky za napríklad extra dodanie alebo ja neviem, pri audiosúboroch alebo pri nahrávaní hlasových nahrávok je to tom, že tam nejaká špeciálna požiadavka na delenie tých súborov alebo dodanie v inom formáte, než je štandardný a tak ďalej. No a ako budem platený? Ako náhle je objednávka skompletovaná, tak peniaze sú presunuté na váš účet. Áno, není treba naháňať klientov kvôli platbám, čo sa teda vo svete freelancerov veľmi často deje, že sa dohodnete na nejakej zakázke, no a proste potom není možné tie peniaze z toho človeka nejakým spôsobom dostať. Ne? Takže toto nechcete a toto je tam odstránené tým, že vlastne jednoducho ten človek zaplatí dopredu, aj keď sa k tomu neviedre. Niekedy naozaj to veľmi jednoduché joby, povedzme hlasové, ktoré robím, že to je 3, 4, 5 riadkov, nič komplikované, to znamená, že ja to urobím za 15 minút, je to nahraté, odošlem to, je to delivered a po troch dňoch je to automaticky uzatvorené, closed, objednávka je uzatvorená, peniaze sú pripísané na môj účet. Tak, takže toto je to, čo budete vidieť, keď sa budete chcieť prihlásiť. A poďme sa pozrieť možno na môj účet. Takto vyzerá vlastne váš dashboard. To znamená, že ako to vidíte. Vidíte, že je tu nejaká fotka. V tomto okamžiku som na leveli 2. Mám samé 5 hviezdičkové hodnotenia, takže to ma teší. Ono je to také, potrebujete to, nepotrebujete to. Ja som si nevšimol nejakú koreláciu medzi tým, či máte nejaké vysoké hodnotenie alebo skôr nízke hodnotenie a tak ďalej. Skôr je to taká otázka prestíže, že tam svietite ako predajca číslo 2, prípadne pre tých druhých. Áno, môže to pôsobiť ako dôkaz alebo záruka nejakej spoľahlivosti. Tie hodnotenia alebo tie levely sa prehodnocujú. Je dobré, keď si stiahnete aplikáciu do mobilu a tam vidíte, že tie podmienky, že čo musíte spĺňať, aj response rate, teda odpovede, doručenie na čas, akoby dokončenie objednávky a tak ďalej. Tu nám mám nejaké komunikáciu so zákazníkmi. Čiže toto je taký ten základ, vy si môžete vlastne, tu máme tie gigy, pozrieme sa na tie gigy, to znamená, že gigs to sú oblasti alebo tie joby, ktoré ponúkam. Vidíte, že ich tu není veľmi veľa, všetky súvisia s nahrávaním, takže my sa môžeme pozrieť na nejaký preview, že ako vlastne vyzerá taký jednoduchý inzerátik, aj to znamená, že mám tu, že nahrám voice over v slovenskom jazyku, je tu nejaké audio základné, tu mám nejakú description, ale skrátka dobre, tu je to o tom, že 50 slov je preddefinovaná nejaká ponuka, to si potom vytvárate v definovaní alebo vytváraní tých gigov, že tá defaultná cena, na ktorej to bude začínať, bude tá. Áno, čiže u mňa to není 5 euro alebo $5, ja som si povedal, že pre mňa tá hodnota toho gigu vzhľadom na skúsenosti, vybavenie, všetko, čo mám, tak bude jednoducho taká. Tu je nejaký popisok, veľmi všeobecný, kde o sebe trošku hovorím. A takisto nejaký môj profil, to, že som aktuálne online. Hej, čiže tu vidíte tie príplatky, to znamená, že keby to ten človek chcel špeciálne rýchlo, tak zaklikne a hej, keď si všimnete tu na dole, tak už sa tá cena mení. To znamená, že základná cenová jednotka pri nahraní 50 slov je 28 euro, z extra delivery to bude 57 a nedaj Bože, by to ten človek ešte chcel rozdeliť, to znamená, že jeden ten audiosúbor má byť splitnutý do 5, tak sa to vlastne teda naráta a takto vlastne máte tie gigy. Tu sa môžeme pozrieť na description, to ma vlastne hodí about seller, order, details, reviews, aké hodnotenia tam mám, čiže vidíte, je veľmi dôležité
naozaj pri tých, pri tom hodnotení alebo pri tých prácach sa snažiť skutočne výjsť tým ľuďom v ústrety. Ja bohužiaľ musím skonštatovať, že ten slovenský trh už x krát sa mi stalo, že na slovenskom portáli takéhoto typu ten dodávateľ nekomunikuje so mnou, ignoruje ma, nevie sa dohodnúť, veľmi, veľmi neprofesionálne správanie, ktoré proste na takomto trhu, ako je Fever, jednoducho si nemôžete dovoliť, alebo teda nechcete si to dovoliť, lebo nechcete riskovať svoju reputáciu a teda logicky svoje zárobky. Hej? Prečo by ste sa kvôli vlastnej blbosti pripravovali o drahocenné eurá? Ako to nedáva zmysel. Dobre, priatelia, takže toľko. Nebudem vám ukazovať svoje zárobky. To zas až tak veľmi otvorený nepotrebujeme byť. No ale skrátka, dobre, predstavili sme si portál Fever. Pokiaľ by ste k tomu mali nejaké otázky, tak kľudne to dajte do komentárov, budem sa k tomu snažiť vyjadriť. Ale čo je najdôležitejšie, je, že choďte, založte si minimálne ten účet, pozrite sa na gigy, ktoré viete ponúknuť, no a začnite so svojím podnikaním na Fivri už dnes. V tomto okamžiku naozaj nie je nič, čo by vám v tom bránilo. Vyberte si, čo vás zaujíma a začnite budovať svoj biznis. O tom to je. Začať a uvidíte, či z toho niečo bude. Tak čo priatelia, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite ho lajkovať, šerovať. Nezabudnite takisto navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to dneska všetko a vidíme sa opäť na budúce pri ďalšom videu. Majte sa zatiaľ.